Brailovo písmo sa skladá z bodiek, ktoré nevidiacim umožňujú čítať text prstami. Počet 6-bodových brailových buniek je obmedzený, preto musia byť navrhnuté s rozvahou. Vytvoriť možno len 63 konfigurácií. Napriek tomu sa do 63 možných buniek dajú zakódovať nielen všetky písmená, čísla a interpunkčné znamienka, ale aj matematický či notový zápis a ešte oveľa viac. Toto video vám ukáže, aké jednoduché môže byť používanie brailu a ako brail nevidiacim pomáha žiť nezávislý život. Táto žena používa brail každý deň. Rukou prechádza po zábradlí, hľadajúc brailové označenie smeru vyústenia schodiska. Brail pomáha plniť každodenné úlohy samostatne. Poskytuje informácie, ktoré ľudia bežne vidia na tisíckach miest. Vlaky, výťahy, múzea, predajné automaty, knihy alebo menu v reštauráciách. Jeho potenciál informovať nevidiacich efektívne je však zatiaľ nenaplnený. Výrobcovia by nevidiacim život veľmi uľahčili, keby brailom opatrili balenia svojich produktov, napríklad obaly, liekov, potravín a nápojov alebo kozmetických prípravkov. Niektorí výrobcovia dokonca prinášajú alternatívy svojich produktov, ako napríklad Uno karty Braille, umožňujúc tak nevidiacím a vidiacím kamarátom spolu si hru vychutnať. Braille však možno ľahko používať aj v domácnosti, bez veľkej námahy a pomerne lacno. V súčasnosti si zvyčajne nevidiaci musia označovať Braillom predmety sami, alebo to požiadať príbuzný. Napríklad tento muž označuje brailom telové mlieko, aby ho nevidiaci mohol rozoznať. Takáto páska s brailom môže označovať akýkoľvek produkt. Existuje však viacero techník na označovanie brailom. Napríklad brailový dymoštítkovač, pero s reliéfnym atramentom, tabuľka s bodkovadlom alebo brailový písací stroj. Tieto šikovné ruky vkladajú papier do tabuľky. Vypichujú bodky a po vybratí pretáčajú papier hotovým brailovým textom navrch. Takto jednoducho možno vytvoriť štítok, označenie alebo dokonca list. Brailový písací stroj poskytuje rýchlejšiu možnosť písania brailových buniek stláčaním klávesov oboma rukami. Jedným úderom je možné stlačiť všetky body bunky. Ešte rýchlejšie vedia brail vytvoriť tlačiarne na brailovo písmo. Táto žena sa chystá poslať veľa radosti v tomto liste. Píše a kreslí perom s reliéfnym atramentom a vytvára reliéfny obraz kvetu s textom v braille. Na tomto stretnutí traja nevidiaci používajú rôzne brailové zariadenia na čítanie a robenie poznámok. Braille výrazne pomáha aj v digitálnom prostredí. Brailový riadok možno pripojiť k počítaču ako prídavné zariadenie na prístup k informáciám alebo ho použiť samostatne ako čítačku elektronických kníh. Braille možno použiť aj ako rýchly a efektívny spôsob zapisovania aj na displeji telefónu a ukladať prsty v tvare brailových buniek na miesto QWERTY klávesnice. Ruky sú aj nástrojom produkujúcim hudbu. Noty, zakódované do brailových buniek, umožňujú nevidiacim hudobníkom precízne čítať a následne hrať skladby. Ako ruky tohto muža. Jednou rukou číta noty, druhou ich hrá. Označovanie brailom v domácnosti poskytuje veľkú mieru nezávislosti. A kuchyňa je toho výborným príkladom. Reliéfna šablóna na varnej doske na orientáciu umožňuje tomuto nevidiacemu milovníkovi varenia užívať si svoju záľubu. Brailom možno označiť balenia či dózy z korení, ale aj dózy s potravinami, plechovky alebo fľaše, aby bolo pripravené jedlo chutné a bezpečné. Výrobcovia potravín by kvalitu života nevidiacich výrazne zlepšili, keby svoje produkty označovali brailom. Otvárajúc tak okno do sveta ich väčšej samostatnosti. Nie sú to len knihy či hodinky, čo nevidiaci potrebujú čítať. Je to akýkoľvek text, vďaka ktorému je človek informovaný. Braille je kľúčovým nástrojom na prekonávanie prekážok, ale potrebuje pomoc a ruky nás všetkých na to, aby sa dostal na všetky dôležité miesta.
kontaktujte EBU, ktorá je hlasom nevidiacich a slabozrakých ľudí v Európe. Pre viac informácií navštívte euroblind.org. Toto video bolo spolufinancované Európskou úniou.